Čaute kamoši, vítajte pri novom videu. My sa dnes nachádzame pri vodnej nádrži Pustá Ves a ideme si pozrieť Orlie skaly, čo sú tuto taký skalný útvar. Našiel som to náhodou na Facebooku zasa, my sme tu v minulosti boli pozrieť jaskyne, veľká a malá pec, ktoré mimochodom boli krásne, takže poďte sa s nami pozrieť, zase to bude nenáročný výlet, zase to bude kúsok, nejakých 5 km koliečko, paradička. Na začiatok takéto pekné stúpanie, trošku prúčie, krásny les, duby, buky, hraby, nádhera, výborná atmosféra, je trošku po daždi, takže trošku vlhko, výborný vzduch, asi 14 stupňov, takže super, všade inak prší inde, aj u nás v Dunajove, čo som pozrel mapu, kam by sme tak mohli vypadnúť, Pišťany a okolie nesklovali, takže takto to my ľubíme, utiekať pred dažďom. Tak pokračujeme pomaly, asi som to zakrikol, lebo dážď prišiel aj tu. Ale nevadí, každopádne je to super, že sme vypadli z domu. Keby sme doma a prší, tak celý deň presedíme pri telke alebo neviem niečo. Takže určite lepšie takto v prírode. Aj to pekne, aj ten dážď má niečo do seba a keďže sú tu takto pomerne dobré koruny stromov, tak neprepadá toho až tak dole veľa, takže dá sa. No a užijeme si to tak či tak, takže už sa pomaly blížime k Orlým skalám, je to naozaj taká prechádzka. Dáme si niekde kávičku a snáď iným chodníčkom zídeme dole. Chcel som ísť ešte dneska na mohylu Štefánikov, ale keďže prší, tak to asi vypustím a možno pôjdeme skôr si do Vrbeho na kávičku, takže tak no. Zakrikol som to veru, dole som hovoril, že musíte vedieť kam utiecť pred dažďom a teraz sa mi to vrátilo. Sranda, ale nevadí, je to nádherne. A už nám regulérne leje a trošku sa aj zriedilo a koruny po na ceste, takže už mokneme, nevadí, keď už sme tu tak Orlie skaly si pozrieme, potom sa zohrieme v aute. Jediné čo tu chýba je altánok alebo niečo také, kde by sa človek schoval, inak je to nádherné, trasa krásna, škoda toho altánku, no to by bola pecka, ale tak čo už, nemôže byť všetko všade, ale už túto za tačkou by sme sa mali dostať priamo k Orlým skalám a myslím, že už to bude čo chvíľka.